Z ktorého kopca môžete obdivovať krásny výhľad na vodnú nádrž Nová Bystrica? Vieš, čo je mačanka? Vieš, čo znamená slovo bušla? Najrozsiahlejším stredovekým hradným komplexom v strednej Európe je. Kde na Slovensku nájdeme najvyšší drevený gotický oltár na svete? Na koľko krajov sa delí Slovensko? Ktorý Slovák vynašiel padák? Národný park Muránska planina leží. Ktoré okresné mesto leží na brehoch Oravskej priehrady?